Na Bardiovskom sídlisku Wimberg slávnostne otvorili dom záhradkárov, ktorý bude slúžiť na schôdze, rôzne prednášky i na organizovanie výstav, ktoré budú pripravovať záhradkári pre širokú verejnosť. Cesta za vybudovaním takéhoto domu však bola ťažká a trnistá. Vyžadovala si veľa trpezlivosti a nevzdávať sa a ísť dopredu, povedať si pravdu, rozhodnúť sa a za tým rozhodnutím neochvejne ísť. Jednoducho museli sme to do zdarného konca doviesť, inej cesty nebolo. Dom záhradkárov bude otvorený aj pre ľudí, ktorí sa budú chcieť prísť poradiť, ako sa o svoje výhonky starať, či ako najlepšie uskladniť svoju úrodu. Máme svoj inštruktorský zbor, tvoria ho inštruktori, ktorí boli vyštudovaní republikovým výborom, respektíve našimi slovenskými odborníkmi Vysokej školy v Nitre. Predseda okresného výboru záhradkárov Jan Čipčovský na slávnostnom otvorení prezradil, že znalosti, ktoré majú bardiovskí záhradkári, radi posunú mladšej generácii. Už teraz pravidelne organizujú rôzne stretnutia na základných školách v meste. Člen predstavenstva Zväzu záhradkárov Miroslav Bujda k novému sídlu povedal. Toto dielo nie je veľké financiami, ale je veľké myšlienkou. Oživíme toto sídlisko, ktoré nejak nedýcha takýmto spoločenským životom, pretože ľudia sú naučení chodiť stále len do mesta za všetkými činnosťami. A bola tu jedna budova, ktorá vyloženie nebola pekná. Ale toto, čo je dôležitejšie, vytvorili sme na roky dopredu priestor pre záhradkárov, pre ľudí, ktorí aj nemusia byť záhradkári, aby si našli tú na strechu nad hlavou. Aj mladí ľudia cítia potrebu ísť do prírody a pretvárať svoj kúsok zeme. A tak nový dom záhradkárov bude poskytovať plnohodnotný priestor na takúto pomoc. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.